YouTube opäť mení politiku a tentokrát sa to dotkne oveľa viacej YouTubeových kanálov, oveľa viacej YouTuberov a ľudí, ktorí sa na YouTube snažia niečo dokázať alebo snažia sa preraziť. Dotkne sa to oveľa väčšieho počtu, ako to bolo minulý rok, niekedy v marci, alebo tak nejak, kedy YouTube zmenil pravidla monetizácie, pravidla spoplatnenia, pridávania reklám, respektíve štartu svojej kariéry na YouTube. V tomto videu si povieme všetko o tom, že čo sa stalo, respektíve čo sa práve teraz deje, prečo je na YouTube taký veľký šum a práve prečo sa to dotkne malých YouTuberov a nepovažujem to úplne za to správne riešenie. Bohužiaľ, to si musíme my, menší YouTuberi, či už, alebo respektíve nie len YouTuberi, ale jednoducho ľudia, ktorí nemajú taký veľký vplyv, alebo respektíve nemajú takú veľkú moc, či už vďaka svojej kariére alebo niečomu inému, tak jednoducho si to musíme vyžrať, keď to poviem slušne. Musíme byť slušní, pretože YouTube okrem iných vecí zavedol family friendly politiku, čo znamená v podstate, že akákoľvek, či už slovná narážka, alebo nadávka, alebo čokoľvek, čo je nevhodné, tak nebude monetizované, respektíve nebude spoplatnené. Po prípade môže byť odstránené. Tie pravidlá sa sprísňujú, to nepovažujem za niečo zlé, to je podľa mňa absolútne v poriadku. S tým, že keď je to pre každého YouTubera, tak je to fajn. YouTube by nemal byť niečo, čo by malo pôsobiť ako nejaké videá, kde môžete dať naozaj absolútne všetko, len preto, že tá platforma je free, že je voľná, že je dostupná a že naozaj sa na nej môže prejaviť absolútne každý. Čiže s týmito pravidlami ja problém nemám, ale to nie sú pravidlá, o ktorých teraz chcem hovoriť. Family friendly je už tu trošku dlhší čas, takže to si každý musí nejako ustaliť v hlave, či chce pôsobiť na YouTube a ako sa tam chce prezentovať. Je to každého osobná vec. O tom si môžeme povedať niekedy inokedy, ale teraz momentálne sa ideme vrhnúť na tú monetizáciu, respektíve na tie nové pravidlá. Takže od 20. februára YouTube bude spoplatňovať videa, respektíve bude možná monetizácia, bude možné pridávanie reklám alebo akéhokoľvek iného spoplatnenia na váš kanál pod podmienkami. Že budete mať 1000 subov a že budete mať 4000 hodín zliadnutia vášho kanála. Toto všetko musíte dosiahnuť behom jedného roka, behom 12 kalendárnych mesiacov. Hej. A keď toto dosiahnete, tým pádom oni... Vy im pošlete žiadosť, respektíve im to príde automaticky. Oni to zrevidujú, pozrú si váš kanál, pozrú si vašu tvorbu a podľa toho vám dajú odpovede, alebo respektíve určia, že či tento kanál je vhodný na spoplatnenie, alebo nie je vhodný na spoplatnenie. Doteraz to bolo tak, že potrebovali ste 10 000 zliadnutí kanála, nemuseli ste tam mať žiadny povinný počet subov, nemuseli ste tam mať žiadne povinné hodiny zliadnutia vášho kanála. Stačilo vám len 10 000 kliknutí na váš kanál, samozrejme nie vlastných kliknutí, ale cudzích kliknutí a dosiahli ste tú možnosť pridávania si reklam do vašich videí. Toto sa stalo, myslím, že to bol marec, nie som si presne istý. Ja si to pamätám, že keď som, neviem, či to bol minulý alebo predminulý rok, už mám v tom trošku chaos, ale jednoducho bola tam nejaká veľká kritika YouTube za to, čo všetko sa tam deje a jednoducho každý, kto začal na YouTube, hneď prvý deň, hneď prvé video mohol mať spoplatnené. YouTube to sprísnil, zaviedol prísnejšie kontroly na tie videá, ale tie videá stále boli kontrolované systémom. Čiže vlastne dá sa povedať, že umelou inteligenciou, keď to poviem tak jednoducho a v skratkách. Momentálne teraz, na základe toho, čo všetko sa dialo na YouTube, asi veľmi dobre viete o Logan Paulovi, o jednom z momentálne najväčších vlogerov v Amerike. Aj keď tie čísla nemá úplne najväčšie, ale jeho kanál bol najrýchlejšie rastúci kanál, čo sa týka na YouTube minulý rok. No a to, čo sa stalo, myslím si, že dával to v decembri, ja som tie videá presne všetky nevidel, videl som len zo pár, ale určite vy, čo pôsobíte, alebo respektive, čo chodíte na YouTube, viete, že tam bola dosť veľká kontroverzia, nie len s videom, kde ukazoval mŕtvého človeka, ktorý sa zabil v Japonsku, ale takisto tam bola aj veľká kritika tam bola na to, že jednoducho ako sa on správa voči inej krajine a hlavne to bolo voči Japonsku a jednoducho nepáčilo sa to mnohým ľuďom z tretích strán, nie len teda YouTuberom a nie len teda viewerom, ale aj ľuďom, ktorí napríklad s YouTubeom nemajú veľa spoločného, keďže sa dostal do hlavných správ, či už v Amerike, či už v Japonsku. No a vďaka tejto negatívnej reklame, nie len teda, len vďaka nemu, nebudeme valať vinu všetko na jedného človeka, ale
Jednoducho tieto veci napomohli tomu, že YouTube sa rozhodol sprísniť tie podmienky ešte viac. Čiže spoplatnenie reklám je pre malé kanály. Prečo je to pre malé kanály, neviem. Keď sa tak na to normálne logicky pozrieme, tak jednoducho to vyplýva tá situácia asi takto. Nejaký veľký YouTuber spravil prúser, zhrnula sa vlna kritiky na YouTube ako taký, ako na celý portál. Samozrejme veľká vlna kritiky na YouTuberov, ktorí zarábajú obrovské peniaze za to, že nič nerobia v podstate, v úvodzovkách, pretože samozrejme toto nie je kopanie kanálov alebo niečo iné, je to úplne iný štýl práce, ale nedá sa to brať ako normálna práca. Ja to tiež neberiem ako normálnu prácu, mám to ako koníček a nezarábam na tom skoro žiadne prachy a teraz už ani nebudem, pretože nespravím podmienky. Ale jednoducho, nejaký YouTuber spravil prúser, zavalila sa tá kritika na ten YouTube a ten YouTube si povedal, OK, poďme potrestať malých YouTuberov a začínajúcich YouTuberov, nech to majú ešte ťažšie a nech sem v podstate ani nelezu. Mne to tak príde, je to trošku nespravodlivé voči menším kanálom a hlavne začínajúcim ľuďom, tí to budú mať ešte ťažšie, ale bohužiaľ YouTube sa tak rozhodol. Okrem iného sa rozhodol, že najmä armádu okolo 10 000 ľudí, to číslo neviem, či je presné, alebo či je to plus minus, ktorí budú jednoducho tie videá, ktoré neprejdú tým filtrom, tak budú sledované manuálne, budú sledované ľuďmi a ich úlohou bude posúdiť to video, či prejde na monetizáciu alebo neprejde. Tu sa samozrejme bavíme o kanáli, ktorý už má tú monetizáciu, čiže má tie základné podmienky splnené 1000 subov a 4 000 hodín videnia behom jedného roka. Ostatné veci by sa nejako extra nemali meniť. Vy youtuberi, ktorí, respektíve youtuberi, ktorí sú dávno za touto hranicou, nebudú nejako dotknutí. Nič sa pre nich nemení. Nemení sa to ani pre youtuberov, ktorí sú úplne na najvyšších rebríčkoch. V podstate ide len o to, že si budú musieť dávať väčší pozor na to, aký content tvoria, budú si musieť dávať väčší pozor na to, že ako sa tam vyjadrujú, pretože to, čo sme spomínali, to family friendly, je veľmi dôležité. Stačí, aby ste v jednom videu povedali nejakú americkú nadávku. Neviem, či to platí zatiaľ aj na Slovensku, je to dosť možné, ale stačí, aby ste tam povedali nejaké nevhodné slovo a jednoducho video nedostane spoplatnenie, nedostane monetizáciu. Tie veľké kanály, prečo sa ich to moc nedotkne, je práve kvôli tomu, že oni zarábajú už na merče, na rôznych iných veciach, majú sponsorship. Pre nich v podstate oni, čo tvoria mienku, oni, čo tvoria asi najpozerateľnejší, nie najpozerateľnejší, ale najviac pozeraný content na YouTube a oni ovplyvňujú všetko, čo sa na YouTube deje, alebo dajme tomu najviac toho, čo sa na YouTube deje, tak oni v podstate z toho vyklznú absolútne bez škrabanca a tí strední YouTuberi budú teraz si musieť dávať pozor úplne na všetko, pretože tí sa snažia rozbehnúť svoju značku, svoj merch a tieto veci. A my začínajúci alebo malé YouTube kanály, vlastne celý ten trest sa zvalil na naše ramena. Je to absolútne nespravodlivé podľa mňa, ale taká je bohužiaľ situácia. YouTube je vlastný portál, je to free portál, on si môže stanoviť podmienky, aké chce. Čiže je len na každom z nás, či sa rozhodneme do toho YouTube ísť a robiť niečo, a či to robíte pre peniaze alebo pre zabavu, alebo jednoducho sa na to vykašlete. Ja si myslím, že dobrý krok, keď naozaj chce niekto robiť ten YouTube a začína, alebo je malý kanál, zostať pri tom, pri čom robil, jednoducho vykašľať sa na tú monetizáciu, vykašľať sa na tie peniaze, na tie reklamy. Poviem vám takto, že zo skúsenosti, čo viem, a to nemám úplne presné informácie, keďže ja sa nenachádzam v tom stave, že by som mohol vedieť, koľko zarábajú youtuberi, ktorí majú napríklad 10 000 subov alebo 50 000 subov. Ono je veľmi veľa videí, kde vám ukážu, koľko zarobia, ale to nie sú skutočné peniaze, respektíve tie peniaze sú, dajme tomu, že toto mám z YouTube, ale ešte mám niečo bokom odtiaľ, zo sponsorshipu, alebo z nejakého merču, alebo niečo. Ono sa to nabaluje, je to ruka v ruke, prečo vlastne spomínam tie merče a tieto veci. To budovanie značky ide spolu s YouTubeom, spolu s vašim kanálom. Vy jednoducho začnete nadviazovať spoluprácu, až keď ste úspešní. Keď nie ste úspešní, keď nemáte čísla, tak nikto vás neosloví. Nikto nepríde za vami a povie, vieš čo, ty máš 200 subov, chcel by som s tebou uzatvoriť spoluprácu, lebo mám pocit, že o 10 rokov by si mohol byť super. Nikto nespraví. A to je každému jasné. Každý príde za niekým, kto má milión, kto má 5 miliónov a povie, OK, máme záujem s vami spraviť spoluprácu, pretože. A tieto peniaze musíte rátať za to, k tomu, čo vám YouTube zarába, pretože vďaka YouTube alebo vďaka iným portálom, kde sa prezentujete, vy dostávate tieto zmluvy alebo tieto ponuky, nazvime to ponuky,
tieto ponuky, ktoré vám prinesú častokrát väčšie peniaze ako samotný YouTube. Pre mňa YouTube nebola zárobková činnosť ani doteraz, aj keď som mal spoplatnenie od októbra, ale to, čo ja som dokázal pri týchto číslach, keď to vidíte, mám okolo 200, 210, 220 subov za posledný mesiac. Zliadnutie na video mám v priemere okolo 50 alebo 100 zliadnutí, niektoré sú aj vyššie, ale to len preto, že sú tam dlhšie. Tak ten zárobok sa mesačne pohyboval okolo 3 doláre. Nemal som žiadne ponuky, pretože samozrejme nemá nikto záujem o takto malé kanály. Takže v podstate, keď si to zhrnieme, je to, že YouTube len sprísnil pravidlá na spoplatnenie kanálu, 1000 followov alebo 1000 subov, 4000 zliadnutí, 4000 hodín, tak 4000 hodín zliadnutí vášho kanála. Ono je to ale tak nastavené, že pokiaľ máte tých 1000 subov, tak tých 4000 hodín na pozeranie vašich videí to nejako sadne, že proste majú to vyratané, že nemusíte ani jedno, ani druhé naháňať. V podstate to ide tak nejako ruka v ruke. Či sa vám to do roka podarí, alebo nie, je čisto na vás. Záleží na tom, aké videá budete robiť, pretože YouTube v posledných rokoch, čo si všímam, ja sa ani nečudujem, že YouTube sprísňuje tie pravidlá, pretože je tu strašný hype tých veľkých YouTuberov, ktorí zarábajú obrovské peniaze a každý človek, ktorý sa na to pozrie, hlavne v mladom veku, kde je veľmi ovplyvniteľný, vidí, čo všetko človek môže dokázať len tým, že bude skákať pred kamerou ako... OK. Takže YouTube začal produkovať, respektíve YouTuberi začali produkovať videá, ktoré sa viacej zamerávajú na to, aby boli videné, aby zarábali tie peniaze, než na to, aby mali nejaký skutočný obsah. Ja nehovorím, že zábavné videá sú zlé, to absolútne nie. Ja preferujem viacej dokumenty, informačné, unboxingy alebo review, alebo nejaké tie gameplaye. Toto je pre mňa viacej zámer, ale sú tu videá, kde sú pranky, kde sú rôzne zábavy, kde je proste plno šelijakých imitácií. To je absolútne v poriadku. Keď do toho niekto chce ísť, prečo nie, je to jeho slobodná voľba. Keď to robí, dá sa povedať, že trošku s takým nadhľadom a keď to robí dosť zaujímavo, tak si to veľmi rád pozriem. Ale nahrnulo sa tu toho tak veľa za tak krátky čas, že tie videá absolútne strácajú nejakú tú, nechcem povedať, že kontrolu, ale sú veľmi jednoduché, keď to poviem slušne, OK. Sú veľmi jednoduché, jak myšlienkovo, tak obsahovo, ale proste tie čísla sú robené práve preto, že tí mladí diváci to tu strašne kumulujú a dokážu tieto kanály vyrásť veľmi rýchlo, dokážu sa presadiť na lokálnom trhu a tí YouTuberi potom jednoducho musia posúvať tie hranice, pretože keď budete robiť stále ten istý content, tak vás ľudia prestanú sledovať. Vy vždycky musíte posunúť látku vyššie, aby sa niečo stalo, aby ste si udržali divákov, aby prišli ďalší. A častokrát sa stáva práve to, ako sa stalo aj spomínanom vlogerovi, že jednoducho posúval, až to posunul za hranicu a respektíve spadol do priepasti. Samotného jeho sa to aj tak veľmi týkať nebude, možno si dá na chvíľu pauzu, ale má rozbehnutý merch, má svoju armádu ľudí na YouTube, hej, nazvime to armáda, pretože je to taký slangový výraz. Má svoju armádu ľudí na YouTube, svojich subov, ktorí za ním stoja aj napriek tomu, čo sa stalo. Myslím si, že tie sprísnené podmienky pre tých začínajúcich a malých YouTuberov je kvôli tomu, aby si dali pozor, že vy začínate, tuto máte výstrahu, že čo sa môže stať jednoducho, keď nebudete nasledovať či už naše podmienky, alebo keď nebudete rozmýšľať pred tým, než ten content hodíte na YouTube, pretože vy môžete natočiť niečo, čo je zaujímavé, môžete natočiť niečo, čo by naozaj malo milióny a milióny zliadnutí, čo by bolo zaujímavé, ale v podstate je to kontroverzné, poprípade je to nevhodné na YouTube. Kým to video zeditujete, kým to video uploadnete, kým vytvoríte ten thumbnail, ten malý obrázok, ktorý sa zobrazuje na YouTube predtým, než si niekto klikne na ten odkaz, tak to sú hodiny a hodiny, niekedy dní na to, aby ste porozmýšľali, že či to naozaj stojí za to a či naozaj do toho chcete ísť. Tuto bolo vidieť, že jednoducho išlo sa po klikoch, išlo sa po jednoducho peniazoch a po ničom inom. Je jasné, že YouTube je kvôli peniazom. Keď mi niekto povie, že to nechce robiť kvôli peniazom, alebo že nechce sa stať YouTuberom kvôli peniazom, ale proste chce byť len slávny a chce mať jednoducho, dá sa povedať, že svoj dream job, tak podľa mňa nehovorí pravdu. Všetci jednoducho tie peniaze na tom YouTube vidia, takisto ako to vidia na streamovacích platformách alebo kdekoľvek inde. Ja som YouTube začal kvôli tomu, že som chcel robiť nejaké gameplaye popri mojom streamovaní.
tá vidina toho zisku, kde nemusím chodiť ráno na 6 do práce, po obede o 4 sa vrácať, byť unavený a jednoducho nezvládať nič viac, tak je samozrejme lepšie, keď ste sám sebe pánom. Je to určitá forma vlastného podnikania, takže tá vidina bola aj u mňa. Bohužiaľ, môj kanál nie je tak, dá sa povedať, že obsahovo zaujímavý pre väčšinu audiencu, aby som toto dosiahol, ale mne to nevadí, pretože ja som spokojný s tým, čo robím. Vyhovuje mi to a tak nejako hovorím, neočakával som, že si o 2 mesiace kúpim garáž na to, aby som si tam dal nové Ferrari. Takže na to absolútne kašlem. Samozrejme, bolo by to fajn robiť to na plný úväzok, ale nie je to jednoduché a hlavne ešte vďaka týmto podmienkám to bude aj sprísnené. Dobre, to je v podstate asi tak všetko, neviem, možno ma napadne ešte viacej veci, možno k tomu pridám ešte nejaký prídavok, ale jednoducho, keď si to teda zhrnieme, čo sa od 20. februára 2018 stane, je to, že všetky kanály, ktoré nespĺňajú podmienku 1000 subov, 4000 hodín zliadnutia kanála behom posledných 12 mesiacov, tak budú demonetizované jednoducho všetky reklamy, všetky ady, všetky výhody plného partnerstva vlastne odídu z tohto kanálu. Vy môžete stále tvoriť na kanáli tak, ako ste tvorili doteraz, alebo tak, ako ste tvorili dovtedy, pokiaľ ste neboli spoplatnení. To znamená, že tie podmienky sa menia čisto len na tú reklamu, všetko ostatné zostáva. No a vaša jediná možnosť alebo šanca je zamyslieť sa nad tým, či chcete obetovať ten svoj čas do toho YouTube a chcete to robiť napriek tomu, že teda to nemusí ísť tak rýchlo, ako si myslíte, alebo jednoducho sa vrhnete na to absolútne so všetkou silou a pokúsite sa na tých 1000 subov. Ja si myslím, že tých 1000 subov je taká základná meta, to väčšina youtuberov si to dáva, že proste 1000 je proste ten level, odkiaľ sa odrazím, a nemyslím si, že je to nejako veľmi ťažké, pokiaľ robíte naozaj zábavný content, pokiaľ sa snažíte a je na vás vidieť, že máte chuť a chce sa vám do toho, tak tí ľudia tak nejako skôr či neskôr prídu. Treba niekedy len počkať, tá konkurencia sa zvyšuje, čiže už to nie je tak ako kedysi, že ste prišli na YouTube a bolo tam tých možnosť toho výberu tam bola menšia. Dneska prídete na YouTube a ste zahltení toľkými videami, že neviete čo skôr a neviete ani koho skôr pozerať. Takže netreba strácať nejakú tú nádej, to je moja rada pre tých menších alebo začínajúcich youtuberov. Samozrejme, tie úspechy niekomu prídu za 2 týždne, niekto nabere 1000 subov za 2 týždne, niekto to nenabere za rok. Aj. Netreba vešať hlavu, proste možno sa zamyslieť, spraviť iný content, niečo poriešiť s nejakou spoluprácou, osloviť niekoho, že či by s vami nenatočil nejaké video alebo tak. Pokiaľ robíte nejaký teda ten vlog systém, pokiaľ robíte gameplay, tak pozrite si nejaké kanály, ktoré majú rôzne gameplayové štýly. Vyberte si to najlepšie, čo si myslíte, že z toho kanálu sa vám najviac páči. Po prípade, čo je absolútne najlepšie, založte si nejaký svoj vlastný štýl. Hlavne buďte sami sebou, nehrajte sa na niečo, čo nie ste. Myslím si, že tí ľudia to časom tak nejako prekuknú, lebo či chcete, či nechcete, keď vás ľudia častejšie sledujú, tak jednoducho ono je to o tom spoznávaní a oni zistia, že toto je proste nahraná vec a je to absolútne otrepané, je to absolútne otrávne, pretože tých tzv. Fejkových vecí na YouTube len kvôli tým klikom a kvôli tým peniazom je naozaj, naozaj strašne veľa. Takže toľko k tej zmene, toľko k tým novinkám na YouTube, pýtalo sa ma to veľa ľudí na Twitchi, preto som spravil aj toto video ohľadne toho a hlavne aj kvôli tomu, že mňa osobne sa to týka, keďže môj kanál má tých subov veľmi málo. Pripravte sa na to, aj výbery hlavne teraz, že youtuberi budú ešte viac prosiť o lajky, ešte viac budú prosiť o subov. Ten push bude ešte, tá tlačenica bude ešte väčšia. Je to len na vás, prečo sa rozhodnete. Či dáte tomuto videu like, alebo či mu dáte dislike, či dáte sub na môj kanál, je čisto vaša vec. Ja vás do toho nutiť nebudem a ani to robiť nechcem. Ale samozrejme, vždycky ma poteší, či už like, či už sub, samozrejme. Dislike ma nepoteší, ale aspoň viem, že som spravil niečo zlé a že niečo musím zlepšiť. Že proste sú tu nejaké veci, ktoré sa niektorým ľuďom nepáčia. Samozrejme, vyhovieť sa nedá každému, to je pochopiteľné, áno. A takisto ma veľmi poteší, keď dáte nejaký koment, poprípade keď sa chcete na niečo spýtať, kľudne to píšte do tých komentov. Na YouTube, respektíve na internet chodím každý deň, takže pokúsim sa. Ja zase nemám 3000 komentárov, že by som nestihal odpovedať, hej, takže u mňa to problém nie je. Hoďte tam čokoľvek, čo cítite, alebo čo potrebujete nejako dostať zo seba, alebo sa na niečo opýtať. Kľudne, nemám s tým problém, takže budem len rád.
To je z mojej strany asi tak všetko a hovorím, keď niečo máte, kľudne sa pýtajte a čo budem vedieť, veľmi rád odpoviem. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu alebo po prípade na Twitchi priamo na streame. Užívajte zatiaľ a majte sa. To je vše, přátelé. Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.